Našim zadaním bolo navrhnúť jednopodlažný rodinný dom s drevenou strechou s pomerne skromným rozpočtom. Jednou z takých akoby kvalít tohto pozemku je, že na konci, na tej južnej strane, na konci pozemku sa nachádza koryto potoka s vysokými stromami, ktoré vlastne tvoria veľmi pekný výhľad. Preto sme väčšinu obytných priestorov orientovali týmto smerom. Čo je dôležité, určite je to miesto, kde sa ten dom nachádza, čiže vždy sa snažíme hľadať niečo, čo na tom mieste je akoby najzaujímavejšie a to potom zdôrazniť. V tomto prípade to boli napríklad tie stromy na juhu. Snažili sme sa nejakým spôsobom reflektovať akoby geometriu pozemku, zachovať čo najviac priestoru pre záhradu, preto dom dostal lichobežníkový pôdorys. V rámci tohto lichobežníkového pôdorysu sú také dve akoby funkcie, ktoré sa navzájom doplňajú, prekrývajú. Prvá funkcia je obytná, tá sa rozširuje smerom na juh, smerom na sever sa zužuje a potom okolo tejto obytnej funkcie je taká doplnková exteriérová funkcia. Sú tam terasa, sklad a garáž. Svetlík má také dve funkcie hlavné. Prvá je, že presvetľuje interiér, keďže hlavná miestnosť je orientovaná na juh a už má pomerne veľkú hĺbku, tak sme tam potrebovali nejakým spôsobom dostať svetlo. Druhá jeho funkcia je akoby klimatická. Tým, že je ten priestor prvého nadzemného podlažia otvorený do strechy, tak pomáha to udržiavať stabilnú klímu na tom prvom nadzemnom podlaží. Zároveň slúži ako také oddychové miesto, ako doplnkový priestor, ktorý v tom dome, povedzme, chýbal. Ja si myslím, že vzhľadom na tie skromné náklady, ktoré sme mali k dispozícii, sa podarilo vytvoriť akoby celkom príjemný obytný priestor. Pokiaľ viem, tak sa tam býva veľmi dobre. Oceňuje skromnost, jakousi odpověď na místo, které není jednoduché. Zároveň je to místo v podstatě typické pro příměstskou zástavbu. Porota ocenila jistou pravdivost materiálu a jednoduchost řešení. A zároveň vytvoření jakéhosi výjimečného místa domova pro rodinu.